No však očuješ, že one? To je pičovina. O Buckinghamovej. Ale však to je pičo, nebudeme one americké ovce. To je tá taká? To sú ženy. Ku takéto one pičoviny. Ona vypadla ešte neviem kedy. Je to na piču ženský hlas, je to na piču. A s Michael Spiritom. Ale však to nespieva Freddy, ja som to, čo spieva Freddy. A teraz je v Amerike robí kariéru. Tam sú vokalistky, to je na piču, to nemôže tak dávať. Ty víš, kto je Mike Spirit? Jak spieva ten oný? Kramuuuuj! Náš najlepší je... Bude kapitalizmus, svetovláda. Celest Buckingham. Ty bude vládnuť aj Golden Sex. My nahrávame. Odkazu, že režisér, náš najlepší je... Bude všetko bude na piču. Pokúša sa tancovať. Nemám text. No zás to je... Nahrával si to vôbec? Toto sú nejaké vokalistky. To je... Neviem, kedy kričí, neviem, kedy ono, to je ženské celé, žena. Som to nedos...